Výklenok južnej fasády baziliky svätého Jakuba, pred ktorým v posledných rokoch zvykol stávať drevený Betlehem, od úvodu októbra už nezýva prázdnotou. V útorok sa nám konečne podarilo inštalovať obnovenú kalváriu aj s obnovenou renesančnou mrežou späť do tohto južného výklenku baziliky svätého Jakuba. Súsošie spolu s mrežou boli z dôvodu rekonštrukcie fasády uložené na bezpečnom mieste, kde čakali dlhých 6 rokov na svoju obnovu. Sochy boli uložené na fare a kovová mreža bola uložená v oblastnom reštaurátorskom ateliéri tu na Levoči, keďže bola veľká, nezmestila sa na faru. Na rozdiel od mreže, sochy z kalvárie, ktoré sú od nej o dosť mladšie, nie sú zapísané v zozname kultúrnych pamiatok. Kovová mreža, keďže je to renesančná mreža, pochádza z prelomu 16. a 17. storočia, tak tá je zapísaná v zozname národných kultúrnych pamiatok. Vhodný čas na ich rekonštrukciu prišiel podľa slov levockého dekana v úvode tohto roka. Tie štyri sochy renovoval reštaurátor Peter Jamrich aj so svojím bratom, ktorí momentálne fungujú v Dolnom Kubíne. A kovovú mrežu mi renovovalo umelecké kováčstvo z Veľkého Šariša. Rozsah reštaurátorských prác bol definovaný potrebami renovácie týchto historických umeleckých diel. Bola vo veľmi zlom stave. Na niektorých miestach, na niekoľkých miestach bola prelomená, to znamená, museli to zvárať, vyrovnávať. Najmä tých spon tam doplnili niekoľko stovák a samozrejme vytvorili aj nové ukotvenie. Momentálne, nakoľko ma uistili, mreža je schopná prežiť v takomto stave aj niekoľko 100 rokov. Sochy neboli až v takom zlom stave ako mreža, no tiež prešli renováciou a dokonca pribudla aj dýka, ktorá tam zrejme roky chýbala. Boli renovované všetky 4 sochy, respektíve tie boli vyčistené a farebne obnovené. Akurát prsty Márie Magdalény, tak tie sa doplňali. A rovnako tak aj tú dýku, ktorú má pána Mária v hrudi, tá bola dodatočne doplnená, pretože reštaurátor, ktorý naozaj tú sochu čistil, zistil, že ona má v srdci dieru, hej, a potom aj tú ruku mala tak neprirodzene stvárnenú. No a keďže hľadal aj v iných výjavoch kalvárii, tak jednoznačne usúdil, že tam musela byť dýka, tak tá je dodatočne drobená. Vymenené boli aj kamenné prvky podlahy. Došlo k renovácii kamennej dlažby, ktorá bola dosť radikálne poničená. To sú kamenné dosky, ktoré nám venovala farnosť okoličnej. Keď pán farár sa dozvedel, že to bude slúžiť na takýto dobrý účel, tak jednoznačne nám tie štyri kamenné dosky daroval, za čo som mu vďačný, a podstatne ochráni tie sochy pred vlhnutím. Celá rekonštrukcia bola viac než z troch štvrtín krytá z vlastných finančných prostriedkov rímskokatolíckeho farského úradu v Levoči a na zvyšok prispel Prešovský samosprávny kraj. Celková suma vyšla na 22 000 eur. Je potrebné povedať, že prakticky celú tú sumu financovala farnosť Levoča, okrem 5 000, ktoré sme dostali od predsedu Prešovského samosprávneho kraja pána Milana Majerského v rámci dotácie. Z pohľadu nielen domácich, ale i turistov obnovenie celého južného výklenku aj z jeho výplňou len prispeje k zatraktívneniu exteriéru baziliky svätého Jakuba.